teraz je čas, no, je čas na pomoc pre vás. Je presne 10:30. Čas na pomoc. Takže čakáme na prvý telefonát. Áno, už je tu. Áno. Hej, však to niekto zdvihnite. Zdravím. Haló, počujeme sa dobre? Áno. Nepočujem vás. Haló. Haló, Haló. je tu slabý signál? Počkajte. Tak vypadol nám náš prvý poslucháč. Áno, Zdravím. volali ste pred chvíľkou? Nie. Dobre. Vaše meno by som si poprosil? Jan Demeter, je to super meno. Určite vás boli pravá noha. Nie. Ale áno. Ja mám pocit, že nie. Ale ja mám pocit, že áno. Dobre, bolí ma. Ja som to vedel. Tak s čím vám môžem pomôcť? No tak určite zdravíčko moje mi vychytíte. Môj syn je... On je retardovaný. Nie, je úplne normálny, len mal 16 rokov. To si správa. Ja vám nerozumiem. Má 16 a dosť vystrája, nie je retardovaný. Takže má 16 a dosť vystrája. No dobre, tak si najprv pozrieme to zdravie. Koľko máme času? Stále je 10:30. Si pozrieme takéto knižky. Začnem vykladať karty. Bohužiaľ mám len jednu ruku. Druhú som obetoval Bohu. Myslím, že aj vaša noha bude musieť byť obetovaná Bohu. No, takže vaše zdravíčko. Boli ste niekedy na onkológii? Áno. Áno? A čo vám povedali? No, ja na kuči som tam prišiel. Pretože tu sa píše, že máte rakovinu a zomriete o 2 týždne. Dobre, pôjdem na odber krvi. To s tým kolenom, to bude tiež problémové, lebo to koleno vám trochu na mieste neudrží sa. Aké koleno, čo nemám? Koleno, ktoré vás bolí, tá noha. Neboli koleno? Áno, vás bolí koleno. Dobre. Tak, hej. Musíte s tým ísť na kontrolu. Tak. Ale predtým sa chodte do kostola pomodliť k anielovi Jeremiášovi. Dobre. A vy máte problémy s hlavou a s močením. No to zmočenie mám, ale hlavu nie. To súvisí. Keď je tam to močenie, tak je tam určite aj tá hlava. To všetko spolu súvisí. Keď močíte, ako dlho močíte? Je to určite takých 4-5 minút? A tak 10. 10 dokonca. Nie, 10 to nemôže byť, to musí byť 4-5. Hej, mať pravdu. No dobre, tak so zdravím zomierate, pomaly, vlastne už rýchlo a isto. Za 2 týždne už mi asi nezavoláte. A teraz k vášmu synovi. Áno. Takže, teraz otočiť. Volá sa Ferko. Čo s tým robíte? Počkajte. Super. Takže váš syn Ferko, ako som už povedal na začiatku, je retardovaný. Je retardovaný, má modré oči. No, nedá si. Nie, má modré oči. No, Čierne vlasy. blondé. Teraz má fialový melír. Nie, Pravíte, že vystrája. no, trochu.
Je to retard a je to aj gay. No to viem, áno, máš pravdu. Možno sa ma zase v noci. Má to vlastne po otcovi. Vy ste tiež gay? Ja som jeho nevlastný otec. Bože, čo mi si dalo. Ja sa tu pozerám na vášho reálneho syna. A ten, čo žije s vami, tak ten nie je váš syn. Vlastne vy žijete so svojím manželom a on nie je ani jeho syn. On je syn bratranca, jeho deda. Nie. Toho bratranca má vlastne za krstného otca. Takže jeho pravý otec je vlastne z Azerbajdžanu. Tak, presne tak. Preto je taký čierny. Ja som to vedel. Čierny retardovaný gej. Čo by ste ešte rád vedel? No. Recept na tie buchy, čo tam máte? Počkajte, ešte zapisujem si Dobre. No ešte by som chcel vedieť o láske, ako dopadne nejak. Ako to vlastne bude. Váš manžel vás podvedie. Kým? So ženou. Tak? Dúfam, že som vám pomohol.